Adam a Danielka. Ahojte, mladomanželia. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You be like heaven to touch. I wanna hold. Adam a Danielka. Čaute mladiaci. Vy dvaja moji Mongoli. No čo, dobrá manufaktúra? Najlepšie, aké sú družičky? Perfektné, robte, babi, robte. Ja to dám rýchlejšie. No. Drahí novomanželia. Šarmantná, láskavá, riadne bláznivá, avšak predovšetkým s obrovským srdcom pre ľudí, ktorých miluješ. Tí novomanželé. I s novomanželmi Bratovými. Milá Danielka a Adam. Je úžasné vidieť, ako sa navzájom posilňujete, ako si rozumiete, ale ako sa veľmi milujete. Ste si zároveň partnermi v láske, ale aj najlepšími priateľmi. Krásne osoby. Drahí naši mladomanželia. Tešíme sa a ľúbime vás. Keď som vás dvoch spolu videla, bolo mi jasné, že Adam nie je len časťou tvojho príbehu, ale je tvoja chýbajúca kapitola. Adam, ďakujem ti, že stojíš pri Danielke, si jej obrovskou oporou a skvelým partnerom. Adam, Danka, prajem vám, aby ste si navždy udržali medzi sebou toto krásne púto, ktoré všetci medzi vami vidíme. Ako vás poznám, vôbec nepochybujem o tom, že sa vám to podarí.